Pozýváme vás na Game Expo a Anime Show 2017. Najväčší slovenský festival mangy, anime, hier stolných aj virtuálnych, sci-fi, fantasy, hororu a všetkého popkultúrneho, po čom srdce geeka prahne. Poďte sa s nami zabaviť do Bratislavského domu kultúry Ružinov cez víkend 24. až 26. marca a pokochajte sa skvelými cosplaymi, vyskúšajte si staré arkády, pozrite nové filmy alebo si vypočujte zaujímavé prednášky. Alebo sa skrátka na to všetko vykašlite a príďte sa iba zabaviť s ľuďmi, ktorí budú rozumieť reči vášho kmeňa. Zväčša. Nezabudnite 24. až 26. marca v DK Ružinov v Bratislave. Naša redakcia tam bude určite.